je dôstojnejšie iba mlčky znášať tie šípy zákerného osudu. Či proti moru podlostí vziať zbraň a rozseknúť to vzburou. Umrieť a spať. A už viac nebyť. A v hrobe zabudnúť na muky srdca a na trápenia, čo sú údelom tela. Áno, to je výhra, ktorá stála by za to umrieť a spať, a spať! Lenže nie aj snívať. To nás brzdí. Sny, ktoré hrozia nám aj v spánku smrti, keď unikli sme biedam tohto sveta, nás nútia váhať. Preto radšej vydržíme to dlhé peklo života. Kto ináč znášal by moc tyranov, bič výsmechu, krivdy nafúkancov, sklamania lásky, nespravodlivosť, cynizmus úradov a bezočivosť niktošov, čo utláčajú schopných, keby mal nádej, že mier získa jediným bodnutím dýky. Kto by vydržal niesť ťarchu otrockého života, keby tu nebol ten strach z posmrtného? Z neznámej krajiny, čo nik sa z nej ešte nevrátil. Strach, čo v nás brzdí vôľu a preto radšej znášame ten známy osud, než aby sme sa pohli za neznámy. Tak svedomie z nás robí zbabelcov. Čin stráca tvár. Som taký zbabelec. Som to ja hlupák. Trápny hrdina. Syn zabitého otca. Vyzývaný nebom aj peklom na pomstu a ja si uľavujem krikom hodným kurvy a vylievam svoj žiaľ ako slúžka pomie. Na čo mám rozum? Som, že keď sa zločinec díva na hru, v ktorej vidí svoj zločin predvedený na scéne, stúpne a správanie ho prezradí. Už nemusí sa ani priznávať, veď vražda, aj keď nemá jazyk, volá do neba. Hercom zahrať výjav, pripomínajúci otcovú smrť a pred strýkom. A budem si ho všímať, keď slová zarežú. Ach sa strhne len, viem, na čom som. Keď mi to vyjde s tou hrou, som doma. A kráľovi ňou vtrhnem do svedomia. Thank you.